Tak druhé stretnutie na turnaji taktiež prinieslo trojbodový úlovok. Návod, ako by si zhodnotil tento zápas so Švajčiarskom? Tak myslím si, že ten zápas bol určite ťažší ako včera. Švajčiari dobre korčulovali, čo sme si hovorili pred zápasom. Veľa si nahadzovali puky, čo nám možno z začiatku robilo aj problémy, ale tak snažili sa rýchlo otáčať hrubeci a myslím si, že sme to zvládli. Tréner v pozápasnom rozhovore chválil predovšetkým defenzívnu činnosť, o čo napokon vypovedá aj to, že ste dovolili Švajčiarom iba 15 striel za celý zápas. Takže na margo tej defenzívnej činnosti aj ste ako sa sústreďovali na ňu v predzápasovej taktike, prípadne ste aj rozebrali ten švajčiarsky útok? Tak hovorili sme si, že Švajčiari sú dobrí v pohybe. Nejak akože špeciálne sme si nehovorili, že čo ako v defenzíve, sme si vraveli tie naše veci, čo stále hráme v pásme, možno nejakú tú zónu v strednom pásme, ako máme hrať a myslím si, že sa nám to darilo. Dlho to bolo 1-0, čo je výsledok, ktorý sa prakticky nedá brániť a o tom ste sa napokon presvedčili, keď ste dostali prakticky z ničoho gól, po tom, čo Švajčiari nemali nejakú výraznú práhu. Ako to vtedy vyzeralo na lavičke? Nepadli ste nejako, možno, neklesali ste možno na duchu, alebo naopak vás ešte aj ten gól možno paradoxne naštartoval? Tréneri sa nás snažili nakopnúť naspäť. Nemyslím si, že by sme nejako padli dole. Určite to troška niečo možno spravilo s tým tímom, ale tak dali sme gól, zvládli sme to a určite sme nejako nepadli psychicky dole. So Švajčiarskom to bol tretí vzájomný zápas v tejto sezóne. Ty si absolvoval v podstate v úvodzovkách len 2, takže k tomu zápasu z decembra z Suchilu. Ak by si mohol porovnať tieto dva zápasy, v čom bol ten dnešný iný? Povedal by som, že dnes Švajčiarov možno viac podržal brankár, akože veľmi dobre chytal. A neviem, Cufile ten zápas, tam sa nám podarilo dať viacej gólov, čiže sme tak viac kontrolovali tú hru, možno bol aj väčší kľud na hokejkách, takže možno tam bol ten rozdiel. Myslíš si teda, že práve to, že dlho to bolo 1-0, že dlho ste mali len jednogólové vedenie, ako keby vám aj zväzovalo ruky? Hej, určite nemôže sa ten hráč tak úplne uvoľniť, aj čo sa týka ofenzívy, stále museli myslieť aj dozadu, čo sa aj ukázalo, že sme v podstate až tak nie, že neútočili, ale dávali sme si pozor, aby sme neprepadávali. Zajtra vám na turnajové víťazstvo stačí 1 bod. Predpokladám, že ale chcete vyhrať. V každom prípade vnímate vlastne tú vidinu toho, že ste veľmi blízko tomu, aby ste vyhrali tento turnaj, alebo na to príliš nehľadíte? Určite si to každý uvedomuje, ale aj čo sme si hovorili, nehľadíme na to, že nám stačí 1 bod, alebo tak stále sa snažíme ísť pre výhru a ísť do každého zápasu naplno stredania k stredaniu a tak ideme si pre víťazstvo.